Poviem ti príbeh, ktorý si zaručene ešte nepočul. Úplne všetci sa v ňom spikli. A preto si poď vypočuť. Quickly Weekly. Ahoj, moje meno je Ema a vítam ťa pri historicky prvej časti podcastu Quickly Weekly. Poď si so mnou vypočuť prvú časť našeho príbehu o pôvabnej Agáte a o tom, že nie všetko je tak, ako sa vždy na prvý pohľad zdá. V prípade, ak sa ti budú naše príbehy páčiť, rozhodne sa potešíme každému lajku a odberu. A ja to nebudem viac naťahovať a poďme sa spolu ponoriť do našeho prvého príbehu. Agáta sa nevedela dočkať sťahovania. Všetok ten neznesiteľný chaos v malom dvojizbovom byte jej v posledných mesiacoch spôsoboval úzkosť a stres, s ktorými bojovala každý jeden deň. Úhlavný nepriateľ v podobe zabalených krabíc a demontovaného nábytku sa stal zdrojom jej dennodennej frustrácie. Ústavičné prekračovanie všetkých nahromadených tašiek či pokusy vyhnúť sa vrážaniu do zabalených spotrebičov sa stali akousi pravidelnou rutinou. Už to vážne nevydržím, zlostne zvolala. Nerozumiem, čo im na výbave toho úveru tak dlho trvá, dodala. Už 3 mesiace sme mali bývať v dome. No samozrejme ja a moja zhovievavosť sme sa nechali ukecať, aby sme ešte počkali. Mal si úplnú pravdu, keď si mi dohováral, aby som to viac pre nich už nenaťahovala. Mohli sme byť radšej predať tým 2 geom s mačkami. Ale keď ja som prihliadala hlavne na tie deti, niekedy sa kvôli svojim rozhodnutiam vážne neznášam. A ty chúďa moje tolerantné, mi to vždy všetko tak nejak odkývaš. Nebuď na seba tak tvrdá, Agi, pousmial sa Martin. Možno to nebolo to najlepšie rozhodnutie, ale viem, že ak by sme sa nerozhodli pre manželov Varáskových, vyčítala by si to. Tí ich malí krpci si získali aj mňa a som si istý, že z našej spálne budú mať krásnu detskú izbu. Upokojili ju. Ďakujem, Maťo. Objala ho. Ty vždy vieš, ako učičíkať moju nespokojnosť. Vrúcne objatie manželov prerušilo vyzváňanie telefónu. Nevieš, kde som včera večer položila mobil? Opýtala sa Agáta manžela podráždeným tónom hlasu. Fúha, Agi, to netuším, odpovedal jej neisto. Zvuk ide z chodby, takže si ho pravdepodobne nechala v kabelke, odkedy sme sa vrátili z večere s našimi. Och bože, už aby to bolo za nami, nervózne odvrkla. Nájsť čokoľvek v tomto bordeli prestáva byť už vážne sranda, ozvalo sa z chodby. Dobrý deň, pán Varásek, ohlásila sa Agáta po prijatí hovoru. Tak ako? Úspešne ste pokročili a chystáte sa mi oznámiť, že sa všetci konečne sťahujeme? S očakávaním sa opýtala. Dobrý deň aj vám, pani Sterlíková, nadšene odznelo. Áno, uhádli ste. Tentokrát pre vás mám už len samé pozitívne správy. Banka nám konečne uvoľnila peniaze na účet, takže aj vaše, aj naše čakanie sa definitívne skončilo. Oznamoval veselý muž do telefónu. No to je fantastické, potešila sa. Ani neviete, akú obrovskú radosť ste mi urobili. A myslím, že pre obe strany to budú nezabudnutelné Vianoce. Nadšene pokračovala. Peniaze som vám už previedol na účet, takže dnes, najneskôr zajtra ich budete mať. V najbližšej dobe sa teda môžete presťahovať do svojho vytúženého domčeka a my do už chvala Bohu našeho bytu. Veselo vysvetľoval. Výborne, pán Varásek, radostne zvolala Agáta. Manžel sa v práci dohodol, že si počas sťahovania vezme voľno a keďže sme čakali už len na vás, myslím, že v priebehu týždňa by sa nám to mohlo podariť. Samozrejme vás budem o všetkom včas informovať, oznamovala kupujúcemu. Nerobte si starosti s ponáhľaním sa, pani Sterlíková. Vy ste čakali a nie krátko na nás. Ja vás teda rozhodne nebudem naháňať, odpovedal jej muž vďačne. Tak veľmi sa teším, radostne dodala a srdečne sa s volajúcim rozlúčila.
Veci sa dali do pohybu a sťahovanie Agáty s Martinom do ich vysneného bývania prebehlo bez akýchkoľvek komplikácií počas nasledujúceho týždňa. Agáta sa v dome na takmer opačnom konci Slovenska nevedela nabažiť prístrelných miestností a veľkolepej zimnej záhrady nachádzajúcej sa v jeho zadnej časti. Krb v obývačke umocňoval atmosféru prichádzajúcich Vianoc a nabíjal otvorený priestor magickou energiou. Odrazu bolo všetko tak pokojné a aj keď stále chaotické s porozkladanými krabicami všade naokolo, už to viac nebolo to malé stiesňujúce miesto, v ktorom zápasila o každý pohyb tela. Navyše sa jej splnil jeden z jej najväčších snov a ona sa tak s ľahkosťou pierka promenádovala pomedzi potvárané krabice, naukladané v priestrannej vstupnej hale. Vybaľovanie vecí a zariaďovanie domu jej počas najbližších týždňov spríjemňovali vianočné koledy a tiež jej obľúbené pesničky od švédskej skupiny ABBA. Kým bol Martin v práci, Agáta odbaľovala demontované kusy skríň, skladala ich dokopy, šrobovala, vrtala diery na poličky, rozmiestňovala nábytok a všetkým predmetom v dome našla svoje miesto. Organizovane a promptne. Prázdnotou zývajúce miestnosti priestranného domu sa zo dňa na deň menili na útulný a láskou dýchajúci domov. Toto jej dávalo zmysel. Toto ju robilo šťastnou. Posun dopredu, na ktorý tak nekonečne so všetkým vynaloženým úsilím čakala. Bol to pre ňu jednoznačne veľkolepý záver predposledného mesiaca roku 2016. Pri vianočnom vyzdobovaní zimnej záhrady začiatkom decembra sa v jedno zamračené popoludnie ozvalo agresívne klopanie na vchodové dvere domu. Agáta položila zlatými trblietajúcimi sa mašľami nazdobenú girlandu na podlahu uprostred obývačky a so zvedavosťou, kto stojí za dverami, k ním pristúpila. Kto je tam? Opatrne sa opýtala. Tu je vaša nová suseda. Prišla som vás obzrieť a zoznámiť sa, ozvalo sa spoza dverí. Agáta sa počudovane so zdvihnutým obočím pousmiala a poutočila kľúčom vchodových dvier. Nestihla povedať ani dobrý deň a nízka staršia žena s krátkými vlasmi nafarbenými na fialovo ju prekvapila slovnou náložou. Dobrý deň, pani susedka. Čo vás sem priviedlo až z Popradu? Ako ste sa ocitli práve tu u nás v Bernolákove? Máte tu snáď rodinu? Predpokladám, že nie. O tom by som určite vedela. Rýchle bľabotanie vychádzalo z krikľavo naružovaných pier, olemovaných krivým ťahom kontúry. Ach, prepáčte. Ani som sa nepredstavila. A asi som vás aj vystrašila. Ja som Druničková. Druničková Magda presnejšie. Ale pokojne ma volajte Maggie. S pišťavým hlasom oznamovala malá postava v rozťahnom kartigane, ktorý zdobili diery vypálené od cigariet. Agáta s údivom, ako môže niekto tak dlho rozprávať bez toho, aby sa čo i len raz nadýchol, pomalým pohybom zodvihla bradu a už by aj reagovala na slová nepríjemného zjavenia s čiernym obočím zvláštneho tvaru, keď v tom ju žena opäť zahltila slovami. Asi som prišla nevhod, pravda? Vyzeráte nejaká nesvoja. No nič, prídem teda inokedy. Neprestávala mlieť cez rozmazaný rúž. Viete, prišla som vás varovať, keďže neviem, prečo sa Tibor rozhodol predať dom práve vám, aby ste si dávali pozor na hentých naľavo. Sú to veľmi zvláštni a zlí ľudia. Povedala by som, že až nebezpeční. Radím vám, dajte si na nich dobrý pozor. Nezastaviteľne pokračovala. V celej obci o nich vedia, čo sú zač. Nedajte sa s nimi ani len do reči. Aj môjmu synovi spôsobili nemalé problémy. Taká je to chamrať. Húževna to zdôraznila. Tak predsa počkajte, milá pani. Dostala sa konečne k slovu Agáta. Odkedy som vám otvorila dvere, spustili ste na mňa slušný náklad bez toho, aby sa mala možnosť akokoľvek na čokoľvek zareagovať. Demonstrovala. Za prvé, netuším, odkiaľ ste získali všetky informácie o nás a o tom, odkiaľ sme sa sem prisťahovali, keďže sme v obci naozaj s nikým nič neriešili a svoje súkromie si spoľahlivo chránime. Teda, to som si doposiaľ aspoň myslela. Ale ako som si vás vypočula, je mi nad slnko jasnejšie, že sme dostatočne opatrní neboli. Za druhé, rozhodne nechcem byť neúctivá, keď už ste sa odhodlali nás prísť privítať, teda ak to tak môžem nazvať, ale nie som si istá, či ste zvolili ten najlepší spôsob. Podráždene poznamenala. A za tretie, teraz dovolte, aby som sa dostala k slovu ja. Moje meno je Agáta. Agáta Serlíková a manžel je Martin. Razantne začala.
No ako ste už správne poznamenali, prisťahovali sme sa z Popradu. Manžel dostal skvelú ponuku práce v Bratislave a bolo by pre nás neskutočne nákladné udržať si zabehnutý štandard, ak by sme zostali v Poprade. Navyše sme žili v mojom malom dvojizbovom byte na sídlisku a tak nejak sme boli už unavení z výhľadu do cudzích okien. Trpezlivo vysvetľovala. Tiež by sme časom chceli deti a nebudem tajiť, že mať vlastný dom bol môj veľký sen od strednej školy. Keď teda manžel v realitke videl fotky tohoto domu, jednoducho sa zamiloval na prvý pohľad. Ja som nemohla nesúhlasiť a tiež som bola nadmieru nadšená. Doplnila. Ak som správne zachytila, tak ste spomenuli Tibora a to, že neviete, prečo sa rozhodol dom predať práve nám. Je v tom snáď nejaký problém? Opýtala sa Agáta s podtónom irónie. No neviem, asi nie, ale predal ho ako si prirýchlo. Ešte len nedávno na ňom robotníci makali a vy ste už tu. Zvláštne, odvrkla nízka postava. Tiež neviem, o čom všetkom viete vy, ale práve kvôli susedom, pred ktorými som vás prišla varovať, mal Tibor nemalé problémy. Údajne sa s nimi pustil do bohvie akých kšeftov a vraj ho držali kadečím v šachu. Dramaticky sa rozbehla. Dom zdedil po rodičoch a aby ho mohol zrekonštruovať, odišiel na roky do zahraničia. Povráva sa však, že keď sa vrátil, rozbehol nejaké pofiderné kšefty s hentými a až potom mal dosť peniazy na jeho dokončenie. Výdatne pokračovala. Nie som z tých, ktorí dajú na pani povedala a preto ani neviem, ako na toto všetko zareagovať. Jasne zdôraznila Agáta. S Tiborom sme sa nikdy osobne nestretli, keďže vo všetkých náležitostiach spojených s predajom domu plne splnomocnil realitného makléra a navyše všetko v tejto veci vybavoval môj manžel. Takže akékoľvek iné informácie vám ja dať neviem, prihodila. Veľmi ma to mrzí, pani... Prepáčte, ako si mi utieklo meno, zastavila sa Agáta. Druničková, ale ako som už povedala, volajte ma Maggie. Nástojčivo zopakovala žena stojaca pred dverami. Prepáčte, Maggie, ale budem musieť už ísť. Mám vo vnútri rozrobené vianočné dekorovanie domu a tiež sa musím venovať svojej práci. Dodala Agáta netrpezlivo a pripravovala sa zavrieť dvere. Čo také dobré robíte, Agátka? Prezraďte, nechcela prestať Druničková. Navrhujem a vytváram dizajn dekorácií pre rôzne oslavy, svadby či podujatia. Je to v skutku rozmanitá práca, ale o tom niekedy na budúce, pani Druničková. Teda vlastne Maggie snažila sa dôstojne ukončiť zvláštnu preddverovú návštevu. V poriadku teda, idem, otočila sa nízka žena. Rada som vás poznala a snáď som vás priveľmi nevystrašila, Agátka, so zvláštnym úškrnom zdôraznila. A ja vás, Maggie. Ďakujem za milú návštevu. A dovidenia, zakričala Agáta pomedzi úzku škáru dvier, ktoré sa nevedela dočkať za odchádzajúcou ženou zavrieť. To čo bolo? Zašepkala si s údivom za zatvorenými dverami sama pre seba a pleskla si rukou po čele. Deň sa ako si prirýchlo dostal do svojho finále a Agáta začala pripravovať večeru. Kontrolovanie bublajúceho kuracieho soté prerušil tón vyzváňajúceho mobilu šíriaci sa celou obývačkou. Znížila preto intenzitu keramickej dosky a vystrelila cez halu do obývačky, kde na pohodlnom gauči ležalo vyzváňacie zariadenie. Ahoj, zvolala Agáta potešene po zodvihnutí hovoru. Ahoj, kráska, dúfam, že som ti chýbala, ozvalo sa z prístroja. To vieš, že áno, Vicky. Len je toho toľko, že momentálne ešte stále neviem, kde mi hlava stojí. Reagovala Agáta. No to máš tak, ty naša ženuška. Pokračoval vtipne ženský hlas na druhej strane. Už nám strašne chýbaš, Agi. Nevideli sme ťa od októbra a vieš, že ten náš babinec nie je bez teba to pravé orechové. Nedostávame žiadne informácie a rady od našej ženušky. Jedinej vydatej členky našeho klubu stále bláznivých 35-tiek, vtipkovala Viktória. No tak v takom prípade vám zostáva aspoň viac času na témy slobodných, pridala sa Agáta. Vážne. Odkedy sme sa presťahovali, poriadne som sa nezastavila. Dokončujem prípravy na výstavu a neviem sa dočkať, kedy vás obe, moje dvorné dámy, uvidím na večierku. Je toho toľko, čo vám musím povedať, vysvetľovala. Ešte, že sme okrem najlepších priateliek aj z jednej branže, pretože tak sa nám jednoznačne nemôžeš vyhnúť. Čo by si ako chcela, Agátka naša. Neprestávala vo veselej konverzácii Agátina kamarátka.
No daj nejaké pikošky z toho vašeho nového paláca. Aké to je? Pokračovala zvedavo. Je tu vážne krásne, Vicky. Toľko priestoru a svetla. A tá zimná záhrada. Neviem z nej spustiť zrak. Načene opisovala Agáta. No to sa ti ani nečudujem. Ak by som ja mala zimnú záhradu, asi by som v nej aj spávala. Zasmiela sa Viktória. Nechaj ma hádať. Určite si ju už vyzdobila aj na miestach, ktoré ani nemá a je to tá najkrajšia zimná záhrada pod slnkom. Rozhodne sa tešíme na kolaudáciu. Kedy nás náš milovaný kráľovský pár z Bernolákova mieni pozvať na veľkolepé otvorenie paláca? Vtipne dobiedzala. Ty si trdlo, rozosmiela sa Agáta. Milé moje poddané, i hneď ako to bude možné a všetky kráľovské prípravy a výzdoba našeho zámku budú hotové, si vám dovolím osobne zaslať princeznovské pozvánky. Veselo pridala. Tak teda, nebudem viac držievať našu spanilú panovníčku pri jej kráľovských povinnostiach. Len som ťa chcela počuť a áno, priznávam, tak trošku dosť vyzistiť, ako sa zabývavate. Potešene doplnila Viktória. Misia splnená, teda aspoň myslím, zahlásila Agáta. Som rada, že si zavolala a mohla som ťa počuť. Tvoj šarmantný humor mi vždy zdvihne náladu, so širokým úsmevom dodala. No, kým ti dvíha náladu a nie mandle, tak je to v poriadku. Odvrkla vtipne kamarátka. Takže, vidíme sa na večierku. A nezabudni si dať niečo zvodné. Neznamená, že keď si už nejaký ten piatok vydatá, musíš prísť ako teta z Brezna. No a keď sme už pri tom tvojom ujovi, tak ho od nás so Sandrou srdečne pozdravuj. Chrlila Viktória. Bože, ty si vážne nenapraviteľná. Rehotala sa Agáta. Ahoj a opatrujte sa, poddané moje. A ty odo mňa pozdravuj Sandru. Veľmi sa na vás obe teším. Lúčila sa Agáta so smiechom. Tak teda, ahoj Agi, zatiaľ. Rozosmiatá bruneta hodila mobil na gauč a vrátila sa k rozvoniavajúcemu hrncu v kuchyni. Po príchode Martina domov s ním rozobrala celý svoj deň a prerozprávala mu aj o svojom nepríjemnom zážitku so susedou. V priebehu najbližších dní dokončila plánovanie svojej nadchádzajúcej výstavy a návrhy dizajnov dekorácií pre svoj katalóg. Vianočne vyzdobená vstupná hala s obývačkou ju naplňali pocitom príjemného tepla a pokoja. Agáta nebola typom, ktorý by sa zbytočne rád packal vo veciach iných a z duše neznášala klepy a ohováračky. Vždy sa snažila si svoje súkromie strážiť ako oko v hlave a nedávať nikomu ani tie najmenšie zámienky na rozoberanie jej súkromia. Nezaujímala sa o reči okolia a za každým sa vyhýbala prostrediu, v ktorom vznikali fámy. Preto ani tentokrát nebrala vážne slová rýchlo rozprávajúcej susedy, ktoré jej prišla pred dvere povedať. Možno tentokrát mala. Možno práve teraz sa mala viac zaujímať o veci dejúce sa okolo nej. Ak by vedela, čo ju čaká, s veľkou radosťou by sa vrátila okamžite do svojho malého stiesneného bytu v Poprade. Dni sa prelínali a december sa pomaly dostával do svojej polovice. Nové bývanie sa s každým pohybom Agátinej ruky menilo na moderne zariadený domov, chrliaci útulnosť. V každej z miestností jej duša tancovala radosťou a zimná záhrada sa stala dielňou kreatívneho tvorenia. Agáta zbožňovala vianočné pečenie a tak ako neustále prichádzala s novými nápadmi dekorácií, ani v pripravovaní jedál či sladkých dobrôt to nebolo inak. V jedno dopoludnie, bohaté na snehovú nádielku, sa jej v kuchyni pri rozotieraní krému na orechovú tortu minula pistáciová pena a preto sa rozhodla poprvýkrát navštíviť miestny obchodík. Z garáže vytiahla svoj tyrkysový moped a pomalou jazdou cez úzku uličku zamierila k maličkému námestiu. Bernolákovo rozprašovalo vôňu histórie každou svojou budovou. Architektúra, ktorá vťahovala jej obyvateľov a návštevníkov do dávnych čias, upokojovala svojou estetickosťou nekľudný element rušných ciest. Padajúci sneh dodával historickej obci romantický filter predvianočnej pohody. Z Agáty bolo odrazu malé dieťa tešiace sa z padajúcich vlčiek. Zbláznivo smiešnými úškrnmi vyplazovala jazyk a snažila sa zachytiť padajúce kryštály počas pomalej jazdy obcov. Jej dlhé vlnité vlasy viali v jemnom vánku a vyhýbali sa tak vlčkám, ktoré ich chceli ozdobiť. Bruneta s vlneným purpurovým šálom, vejúcim vo vetre poza jej ramená, si svoju jazdu do miestneho obchodíku náramne užívala.
Svoj moped po prebádaní rozmanitých uličiek odstavila na okraj chodníka a vošla do malých dverí ozdobených vetvičkami borovice. Zvonček nad jej hlavou sa rozoznel jemným cinkaním. Dobrý deň, pozdravila sa Agáta s nadšením v tvári staršej pani stojacej za dreveným pultom. Dobrý deň, odzdravila ju predávajúca. Tá vôňa škorice a ihličia je neodolateľná, zvolala Agáta. To sú nové sviečky, ktoré sme nedávno dostali. Odpovedala potešenie žena za pultom. Človek by si myslel, že sú zapálené, keď je z nich tak aromatizovaná vôňa. Doplnila predávajúca. Naozaj úžasná vôňa. Pripomína mi to detské časy u starých rodičov, reagovala Agáta. Mojej starej mame vždy na Vianoce záležalo na tom, aby celý dom rozvonieval jablkami, škoricou a medovníkmi. Zbožňovala som to. Keď som otvorila dvere na vašom obchodíku, bolo to úplne ako by som sa vrátila do detstva. Spokojne dodala. V tej chvíli sa v priestore ozval jemne cinkajúci zvonček a v obchodíku sa zjavil starší muž so ženou, zahaľujúcou si tvár zdravotníckou rúškou. Dobrý deň všetkým, hlbokým hlasom prehovoril. Dobrý deň aj vám, odzdravila sa páru predávajúca. Ako sa máte, pani Tarnašová? Ešte stále nie je lepšie? Starostlivo sa opýtala žena za pultom, ženy s rúškou. Žena s prekrytou časťou tváre však len mykla plecami a bez polslova sklonila zrak zemi. Vy ste pani Sterlíková, však áno, mohutným hlasom oslovil muž Agátu. Prepáčte, my sa poznáme? S prekvapeným výrazom sa Agáta otočila na muža. No nepoznáme. My nepoznáme vás, ale nie vy nás. Ale pár vecí by som práve preto chcel dať na pravú mieru. Zareagoval muž rázne. Viete, toto miesto je veľmi malé a keď tu budete bývať tak dlhý čas ako my, pochopíte, že je to len jedna veľká dielňa na výrobu klepov a hoaxov. Obec plná zvedavých ľudí, natoľko unudených svojimi vlastnými životmi, že každá hodzaj bezvýznamná správa či novinka sa stane úrodnou pôdou pre bujaré výmysly plné absurdných klamstiev. Máme s tým už bohaté skúsenosti. Zaujato vysvetľoval. Agáta na muža úprene pozerala so zamrznutým výrazom a nechápala, o čom to hovorí. Prepáčte, ale ja vám celkom nerozumiem, opatrne poznamenala. Ospravedlňujem sa. Asi som nezačal najlepšie, ale hneď vám to vysvetlím. Odhodlane sa muž nadýchol. Nedávno za vami bola Magda Druničková. Videli sme ju, ako postáva pred vašimi dverami, keď sme na dvore pílili drevo. A budete sa čudovať, ale presne vieme, s čím za vami prišla. Presvedčivo zdôraznil. Pred rokmi som jej synovi dal prácu na píle. Ešte keď to bol mladý fagan. Pre problémy s alkoholom nedokončil školu, a tak skončil bez vzdelania a bez práce. Magda za mnou prišla s prosíkom, že keď som mohol na brigádu zobrať Tibora, áno, toho Tibora, od ktorého ste kúpili dom, mohol by som zamestnať aj Davida, jej syna. Samozrejme, ako dobrý sused, v rámci skvalitňovania medziľudských vzťahov som jej vyhovel a zamestnal Davida na mojej píle. Ale viete, ako sa hovorí, pre dobrotu, na žobrotu. Po pár mesiacoch, odkedy som ho zamestnal, mi začal vo firme spôsobovať nemalé problémy a zviedol na zlé chodničky aj Tibora. Do práce chodili obaja pod vplyvom, s čím som ich z pochopiteľných bezpečnostných dôvodov musel posílať domov. Práca často stála a zákazky sa nestíhali, no bral som to vtedy len ako chvíľkové vykolajenie mladickej nerozvážnosti. Tiborov otec bol mojím najlepším priateľom a považoval som za samozrejmosť jeho synovi pomôcť, ako som len vedel. Po smrti rodičov zostal v tak mladom veku sám a viac menej som ho bral ako vlastné dieťa. No netrvalo dlho a veci nabrali na obrátkach. Začali mi miznúť stroje. Vedel som, že Tibor je len ako list vo vetre a bol vo veku, v ktorom bol ľahko ovplyvniteľný. David ho zasvetil do rôznych nelegálnych záležitostí a moje stroje skončili predané údajne niekde v Poľsku. Samozrejme som Davida konfrontoval a žiadal o vrátenie svojho majetku pod hrozbou žaloby. Vysmial sa mi. Vraj na to nemám dôkazy. Bol som teda za Magdou a chcel situáciu riešiť ako človek. Nešlo mi o nič iné, len aby sa mi stroje vrátili. Ak by išlo o drobné, pravdepodobne by som sa na to vykašľal. Ale za niektoré z nich som ešte stále splácal banke a boli to naozaj nemalé čiastky.
Navyše som bez strojov nemohol pokračovať v práci a na kúpu či prenájom iných som nemal. Magda ma odrazu nevpustila ani medzi dvere. Už som pre ňu nebol ten dobrý sused, ktorého prišla prosiť, aby zamestnal jej syna. Stal som sa pre nich nepohodlným. Žiadal som ju, aby Davidovi dohovorila a dali mi kontakt na človeka, ktorý stroje od Davida kúpil. Ale vysmiali ma. Vraj o akých strojoch to hovorím. Aby toho nebolo málo, tak sa mi Magda začala vyhrážať, že ak veci nenechám tak, ako sú, podá na mňa trestné oznámenie za zneužívanie jej syna počas práce na pile. Viete asi, čo konkrétne tým zneužívaním myslela. Objasňoval muž Agáte s mračiacim sa výrazom v zjazvenej tvári. Neveril som vtedy vlastným očiam a ušiam. Ten, kto vás neúprosne žiada o pomoc a vy urobíte všetko, čo je vo vašich silách, pred vami odrazu stojí a vyhráža sa vám. Nezľakol som sa a podal trestné oznámenie za krádež a krivé obvinenie. Ale nič mi to nepomohlo. David a Tibor spolu odcestovali do zahraničia a všetko zostalo stáť na mŕtvom bode. Moje stroje sa nepodarilo dohľadať a keďže mi chýbali hmatateľné dôkazy, vo veci sa prestalo konať. Magda začala v obci rozširovať fámy o tom, ako som jej syna vo svojej firme obťažoval a že som si svoje stroje predal sám a pod zámienkou vyplatenia poistnej udalosti som sa ich aj sám zbavil. No a nie malé množstvo ľudí na jej klamstvá počúvalo. Ľudia od nás začali bočiť, prestali sa nám zdraviť a pri čo i len obyčajnom nákupe v potravinách si nás premeriavali a zazerali, ako by sme skutočne boli chodiace zlo. Najviac, čo ma na tom všetko mrzelo, že do toho všetkého zatiahli aj Danielu, moju manželku. Stali sme sa akýmsi odpadom Bernolákova. Našťastie Magdine lži nezmanipulovali všetkých a zostalo nám pár dobrých priateľov a susedov, ktorí nás veľmi dobre poznali aj pred spomínanými udalosťami a tak vedeli, že je to všetko len jedna veľká fraška. Malé šťastie v celom tomto nešťastí bolo aj to, že po 3 rokoch od série týchto udalostí sa vrátil domov Tibor. Ospravedlnil sa nám za všetky vzniknuté nepríjemnosti a do ruky mi vtedy vložil 20 000 eur s prosbou o odpustenie. Ako som už povedal, Tibora beriem ako vlastného, preto ako by otec som mu odpustil a veci sme si vysvetlili. Tibor vtedy vynaložil skutočne nemalé úsilie po svojom návrate z Írska, aby v obci vyvracal všetky Magdine lži. Opäť som ho zamestnal na píle a tentokrát som tak nejak vnútorne vedel, že sa môžem na neho plne spoľahnúť. Dokazoval mi to svojimi postojmi a tým, že nás bránil v celej obci aj napriek tomu, že aj na neho niektorí ľudia, ktorí plne uverili špinavým klamstvám, pozerali zvysoka a pohrdali ním. Veci sa postupne vrátili do normálu a s Danielou sme začali pomáhať Tiborovi reštaurovať dom. Mám v tejto oblasti množstvo dobrých kontaktov a preto nebolo ťažké zohnať kvalitných robotníkov, ktorí budú na dome pracovať. Samozrejme to nejaký čas trvalo, kým sme dom dali do stavu, v akom ste ho kúpili, no a to opäť umožnilo Magde rozširovať ďalšie bohapusté lži. Nie raz si Tibor v schránke našiel výhražný anonymný list. Máme ich všetky odložené a v jednom z nich je napísané, odkiaľ na to všetko berieš ty malý smrad. Poradil som mu, aby sa tým nezaťažoval a nevenoval tomu svoju pozornosť, keďže som vedel, že to nemá zmysel. Dom sa rozhodol zrekonštruovať s tým, že tu chcel zostať a pracovať so mnou na píle. Ale Tibor je citlivý chlapec a nedokázal čeliť všetkému, čo sa Magde za tie roky podarilo. Neustále osočovania, nedôstojné poznámky na jeho adresu či na nás, kdekoľvek sa v obci zjavil, pravidelné zásielky anonymných listov s vždy nesmierne krúto urážajúcim obsahom, či nevraživosť ľudí ho nakoniec dohnali k tomu, že sa rozhodol dom predať a odísť odtiaľto. Opýtal sa ma vtedy na môj názor a ja som usúdil, že to pre neho a pre jeho vnútorný pokoj bude tak najlepšie. Otec predsa chce vidieť svojho syna šťastného. Sme s ním samozrejme v pravidelnom kontakte a pomáhame si navzájom ako vieme. Teraz aspoň viem, že je šťastný, aj keď nás všetkých nesmierne mrzí, že to takto dopadlo. Magda nedokázala zniesť, že Tibor je opäť doma a darí sa mu. David sa po ich spoločnom odchode do Írska doposiaľ nevrátil a ona to dáva za vinu práve Tiborovi a nám. Neustále si vymýšľa ďalšie nové lži a mstí sa za to, za čo si môže len ona sama. Na Davida bola evidentne krátka a myslím, že môžem s čistým svedomím poznamenať, že jeho výchovu absolútne nezvládla. Nakoniec
Ju vždy viac zaujímali iní, než vlastné problémy. Takže veľa času na výchovu chlapca kvôli tomu nemala. Stojíte ako obarená vriacou vodou. Muž opatrne dodal za svojím detailným rozprávaním a stiahol si rukavicu z pravej ruky. Ak som vás vydesil, tak sa ospravedlňujem, pokračoval neúnavne. Viem, že ste sa nasťahovali len pred malou chvíľou a rozhodne nie je mojím úmyslom vás vystrašiť či vyrušovať našimi problémami. Ja som ale veľmi priamy a otvorený človek. Potreboval som vám tieto veci povedať. Keď sme videli Magdu postávať pred vašimi dverami, vedeli sme, že zaručene budeme obsahom jej návštevy aj my. Keďže ste sa len prisťahovali, bol by som veľmi rád, aby sme ako susedia spolu vychádzali dobre, a teda bolo z mojej strany nevyhnutné, aby som vám veci spojené s vašim domom vysvetlil. Pokojne dokončil a natiahol ruku, z ktorej si pred malou chvíľou stiahol rukavicu k Agáte. Ak dovolíte, ja som Eduard Tarnaš, váš nový sused. A toto je moja manželka Daniela. Predstavil sa rázne s vysunutým ramenom k Agáte a prudkým pohybom druhej ruky si k sebe pritisol ženu stojacu vedľa neho. Agáta vložila svoju dlaň do mužovej ruky a s neprestávajúcim výrazom zaskočenia v tvári odpovedala. Agáta Sterlíková. Pokračovala v zvláštnom momente stretnutia. Fúha, vyšlo opatrne z Agáty. Toto pre vás muselo byť nesmierne vyčerpávajúce, zvolala. Nechcem, aby to vyznelo drzo, ale to každého nového obyvateľa Bernolákova počastujete týmito správami? Ironicky sa pousmiela. Áno, mala som tú česť spoznať pani susedku, to je pravda. No aby som vás upokojila, ja nie som práve z tých, ktorých toto zaujíma. Pravdu povediac som sa nevedela dočkať momentu, kedy za ňou zavriem dvere. Môžem vás ubezpečiť, že ja a môj manžel sme ľudia, ktorí sa nenudia a máme toľko práce a povinností, že často nestíhame komunikovať s najbližšou rodinou. Toto všetko je pre mňa jednou veľkou neznámou a bola by som vám nesmierne vďačná, ak by som naďalej nebola akousi spovedníčkou vašeho sporu. S Tiborom sme sa nikdy nestretli. Toto všetko viac menej vybavoval cez realitku len môj muž Martin. Každopádne je mi ľúto, čím ste si prešli a ľudsky vás absolútne chápem. Ako som však už povedala, toto všetko je a pôjde zaručene mimo nás. Viete, ľudia vždy takí boli a asi aj takí vždy budú. Markantne odlišné mentálne nastavenia niektorých ľudí jednoducho nezmeníte. Viem, chápem vás, že to musí byť asi na nervy, no berte to z tej pozitívnej strany. Aspoň sa vám vykryštalizovali medziľudské vzťahy a zostali vám len tí skutoční priatelia. Snažila sa o pozitívne zakončenie prazvláštneho stretnutia. Vedzte, že ak budete čokoľvek potrebovať, veľmi radi vám pomôžeme. Rázne zvolal muž a čiastočne zahalená tvár ženy, opierajúcej sa o jeho rameno, sa na Agátu cez rušku usmiela. Vidíte, tak ste ma zabavili, že som takmer celkom zabudla, počo som sem vlastne prišla. S úsmevom poznamenala Agáta a položila na drevený pult 2 pistáciové peny. Uvidíme sa a dovidenia všetkým, zvolala a stratila sa za dverami obchodíka. V ten večer sa Agáta rozhodla nezaťažovať Martina ďalším rozoberaním prazvláštnych susedských vzťahov Bernolákova, aj keď to tak obaja mali od začiatku ich vzťahu nastavené. Vždy rozoberali a zdôverovali sa jeden druhému, čo sa komu počas dňa stalo a ako ho každý z nich prežíval. Túto susedskú ságu však považovala za priveľmi toxickú a nechcela tomu venovať už viac akúkoľvek dávku svojej pozornosti. Tá torta je úžasná, Agi! S plnými ústami zakričal Martin z jedálne. Ďakujem, Maťo, ozvalo sa späť cez priestor domu z kúpeľne. Síce som si kvôli nej vypočula v obchodíku hotový román, ale tak čo už, zamrmlala si Agáta sama pre seba v kúpeľni. Aby som nezabudol, zajtra príde moja mama. Pôjdete spolu na tie vianočné trhy. Pokračoval prežúvajúc orechovú sladkosť. Zajtra? S utierákom na hlave sa počudovane opýtala. Nemali sme ísť v sobotu a všetci? Zdôraznila. Áno, Agi, mali. Prepáč, ja som ti to celkom zabudol povedať skôr. Musím ísť pomôcť kolegovi do Viedne. Majú tam nejaké problémy so softvérom a nikoho iného zohnať nevedeli. Pravdepodobne sa zdržím do poobedia a nebudem to stíhať. Keď mi včera mama zavolala do práce, povedal som jej, aby za tebou prišla v piatok. Otcovi s autom aj tak budem vedieť pomôcť až na budúci týždeň a vy dve môžete tak ísť kľudne zajtra.
Viem, mal som ti to oznámiť, ale úplne mi to vypadlo. Dastá Viedeň. Povzdychla si Agáta a pritisla si sediac na gauči k hrudníku malý vankúš. To fakt si aspoň raz nemôžu cez víkend zohnať niekoho iného, než stále len teba? S miernym rozhorčením lamentovala. Ale v poriadku teda. No dúfam, že moja výstava nedopadne podobne, keďže je naplánovaná na poslednú januárovú sobotu. Je pre mňa veľmi dôležité, aby si tam so mnou bol. Budú tam tie najkrajšie kúsky z mojej tvorby a ja ťa tam jednoducho potrebujem mať. Samozrejme, Agi, to som ti predsa sľúbil. A budem tam, hrdo po tvojom boku, nech sa deje čokoľvek. Viem, čo všetko to pre teba znamená a ver mi, že ak by sme boli vo firme viacerí, v sobotu by som si užil tie trhy spolu s tebou. No nebudem klamať. Maniackému nakupovaniu mojej mamy sa veľmi rád vyhnem. Vtipne prehlásil a nežne jej preložil prameň mokrých vlasov trčiacich spod uteráka za ucho. Inak, chceš, aby som ťa prišiel po tom vianočnom večierku vyzdvihnúť? Starostlivo sa opýtal. Vravela si, že by ste mali skončiť okolo 8, takže to by som tam mohol už byť. Pokračoval. Nie, Maťo, budem fajn. Nechystám sa nič piť, takže nebudem mať problém to odšoferovať domov. Navyše poznáš Vicky a Sandru. Určite ma vyspovedajú do nitky a celý večierok ma budú zásobovať pravými babskými vecami. Zaškrila sa Agáta. Netuším, kedy presne skončíme, no ak by sa náhodou niečo zvrtlo, zavolám ti. Rozhodne nechcem, aby si po celom dni v práci ešte musel čakať na bandu dospelých pubertiečok. Dodala so smiešnou grimasou. Agáta šla v tú noc do postele s pocitom, že niečo nie je v poriadku. Niečo sa deje. Nevedela si vysvetliť nepríjemne nežiadúci tlak, ktorý v sebe mala. Ale aby predišla zbytočným nedorozumeniam, Martina sa ďalej viac na nič nepýtala. Svoje pochybnosti sa rozhodla po celý zvyšok večera maskovať úsmevom, no intuícia v nej vytvárala zvláštne trpký dojem, že v pozadí sa odohráva niečo viac.